ZAPO. Zábava v podcastoch. Sada slovenských eurominci s motívom Spišského hradu. Strieborné mince Štefana Baniča, Maximiliána Hela a Janka Matúšku. Zlaté medaily Tekovskej, Zemplínskej a Oravskej župy. 700 rokov slovenskej tradície. To sú mince z Kremnice v e-shope Českej mincovne, kde nájdete aj zberateľskú 10-eurovú mincu Janka Kráľa v striebre. Podcast Tak bolo vám exkluzívne prináša Česká mincovňa. Česká mincovňa SK. Vítajte opäť v dejepisnom podcaste Tak bolo, cez ktorý sa snažíme priblížiť dejiny skrz príbehy obyčajných ľudí. So mnou už je v štúdiu, v virtuálnom štúdiu aj historik a dejepisár Juraj Jeleň. Vítaj. Dobrý deň. Ja som Kristina Pauli Kamarová. Dnes sa už teda ale pozrieme viacej na domáce dejiny, konkrétne 19. storočie, Rakúsko-Uhorsko, vyrovnanie Rakúska a Maďarska, respektíve Uhorska. Je tam jedna zaujímavá postava, ktorá láka, daví a milujú ľudia, a to je cisárovna Sisi. Tak budeme sa o nej rozprávať. To ja si myslím, že tých postav je tam samozrejme zaujímavej či viacej, ale teda popularitu Sisi rozhodne nedosahujú. No. Tak poďme na to. Začneme teda v 50. rokoch 19. storočia, teda okolo roku 1850. Ako vtedy vyzerá situácia v strednej Európe? No, tak v strednej Európe funguje taký štát, ktorý sa volá Habsburská monarchia, to je v podstate oficiálny názov, alebo Rakúske cisárstvo. Je relatívne krátko po revolúcii 1848-49, ktorá dopadla pre vlastne všetky strany katastrofálne. Myslím tým všetky strany, ktoré tú revolúciu začali. Je obdobie tzv. Neoabsolutizmu, alebo niekedy v literatúre skôr známejšieho Bachovho absolutizmu. Taká odpoveď na tú revolúciu, je to sprevádzané policajným režimom a kontrolou prakticky celej spoločnosti. Uhorsko je integrálnou súčasťou tejto Habsburskej monarchie a samozrejme Slovensko je zase súčasťou Uhorska. Situácia je tu asi taká v tých 50. rokoch, že neexistuje vlastne ústavný systém, alebo de facto niekoľko rokov je Uhorsko vojensky okupované po revolúcii. Nie je zvolávaný Uhorský snem a prakticky akákoľvek politická aktivita je zakázaná. Dobre, tak poďme sa pozrieť na to, kto vládol. Dostal sa do čela Habsburskej monarchie František Jozef I. A teda ty si mi spomínal, že možno viac ako on sám, ako cisár, vládla jeho matka. On bol teda mladý, keď sa dostal na trón, hej? On mal 18 rokov, vlastne koncom roku 1848 sa dostal na trón, čiže počas revolúcie. A naozaj takýto mladý muž bol považovaný za akúsi nepopísaný tabulu. Habsburský rod sa tým v podstate potreboval nejak očistiť od tých predošlých krokov. No a v tých 50. rokoch v podstate za ňu vládne jeho matka Sofia alebo Zofia, keď chceme. Nie je to len otázka nejakej politiky, ale aj jeho osobného života. 11. máj 1854, denník Štefánie Rosenheim, dvornej dámy a priateľky Alžbety Bavorskej. Celá rodina bavorského princa Maximiliána, otca Sisi, sa vypravila loďou na cestu do Viedne. Alžbetu ako budúcu cisárovnu všade triumfálne vítali. Na viedenskom predmestí Nussdorf ju čakalo slávnostné stretnutie s budúcim manželom. Prístav bol vyzdobený kvetmi. Na tribúne sa zhromaždili predstavitelia vysokej šlachty a všade naokolo sa tiesnil mnohotisícový dav. Alžbetu so sprievodom vítali rany z diel, hlučné pochody vojenských kapiel, hlahol zvonov a ohlušujúci jasot. Mladý cisár ju láskyplne privítal nežným objatím a boskom. Dojatá snúbenica si vreckovkou utierala slzy šťastia. V záplave bielých ruží, ktoré zdobili prístav, sa v ružových atlasových šatách s diadémom v hustých gaštanových vlasoch vynímala ako rozprávkovo krásny, takmer nadpozemský zjav. Cestu do Schönbrunnu lemovali davy viedenčanov. Ulice boli vyzdobené kvetmi a kobercami, miestami sa týčili slavobrány. Do vnútorného mesta vchádzal sprievod cez novopostavený most, nazvaný Alžbetin. Sisi sa spolu s Františkom Jozefom viezla v pozlátenom koči, obklopenom vojakmi a sluhami, v rokokových kabátoch a bielých pančuchách s dlhými bielými parochňami na hlavách. Hneď ako sa za nami zatvorili dvere paláca, sme sa začali pripravovať na svadbu. Dialo sa toho toľko, že som vôbec nemala čas si všetko poriadne zapísať, avšak dostávam sa k tomu teraz, kým to mám ešte ako tak v čerstvej pamäti. Svadba sa konala 24. apríla 1854 o 7. hodine večer vo viedenskom kostole svätého Augustína ožiarenom 10 000 sviečok.
Pred oltárom sa dvíhal biely a zlatom predkávaný baldachín. A všade nádherné uniformy gardistov, dôstojníkov, generálov, rázovité odevy zástupcov uhorskej a poľskej šlachty, dokonca som zahliadla aj orientálnych predstaviteľov v turbanoch. Kaleidoskop farieb a krojov, a už sa mi z toho hlava krútila. A ľud, omráčený nádherou, dojatý až k slzám, nábožne obdivoval krásnu mladú cisárovnu. Keby sme len vtedy vedeli, že sa jej práve končí bestarostná mladosť. Ach, ako veľmi sme sa mýlili, keď sme si po jej zásnubách so vzrušeným nadšením šepkali o živote na dvore. Ako krásne sme si to všetko predstavovali, najmä jej život v rodine Františka Jozefa. A pritom mohlo byť všetko inak, keby sa len do nej František Jozef nezahľadil. Veď predtým stretol mnoho princezien, mohol si vybrať aj Alžbetinu sestru Helenu. Ale nie, bola to Sisi, ktorá sa v 16 rokoch stala nešťastnou cisárovnou. Dostávame sa nakoniec 50. rokov, kedy Rakúsko dostalo taký celkom zásadný úder, a to je, že prehrali vojnu s Talianmi. Bol to dosť veľký šok. Rakúsko strátilo oblasti Benátska, neskôr Milánska. Bola prvá vec, a druhá vec, Viedeň prehodnotila politiku monarchii. A v podstate to znamená koniec neoabsolutizmu a postupnú obnovu toho ústavného systému v Uhorsku napríklad. Uhorský snem bude znova zvolaný a vlastne znova sa rozbehne aktivita politických subjektov, politikov ako takých. Na Slovensku sa to prejaví napríklad aj memorandovým zhromaždením či vznikom Matice slovenskej napríklad. Čiže je to ako keby také ponechanie samostatnosti Uhorsku. Má to byť teda obnova tej uhorskej ústavy, toho politického systému. Tá siaha hlboko do stredoveku, takže nechal možno takú samosprávu cisár. On má samozrejme svoje predstavy o tom, ako tú ríšu reformovať. A samozrejme Maďari mali vlastnú predstavu. Oni by sa rádi vrátili k tej ideji z toho roku 1849, čiže z revolúcie, kedy vyhlásili nezávislosť na zbytku monarchii, a to bola vlastne jedna z takých ciest otrhnúť Uhorsko. Jednoducho nechceli sa vôbec podriadovať, chceli byť samostatní. Časť politikov áno, časť nie. No a teda monarchii zasadil ďalšiu ranu, vlastne ďalšia vojna, a to bola vojna s Pruskom v roku 1866, ktorú Rakúsko úplne prehralo, naozaj tam zlyhali na plnej čiare. Čiže v akom zmysle to tentokrát využili Maďari? To bude vlastne veľmi zásadné. Rokovania medzi cisárom a Maďarmi prebiehali už pre touto vojnou, ale táto vojna bude vyslovene urýchlovač cisára, respektíve tá politika okolo neho. Nemôžeme hovoriť vyslovene, že len o cisárovi, ale teda rozprávame o nejakej takej dvorskej klike, sa s tými Maďarmi veľmi rýchlo dohodne. Asi by bolo treba spomenúť aj nejakých konkrétnych ľudí, takže maďarskú stranu zastupoval hlavne Ferenc Deák, to je taký otec toho celého vyrovnania, a Julius Andráši. No a vlastne v roku 1867 už je vyslovene to vyrovnanie na ceste, to znamená, že dohoda medzi Maďarmi a Rakúšanmi, respektíve cisárom, začala platiť. Dobre, čo presne znamená to vyrovnanie? Je to v podstate začiatok tzv. Dualizmu, to znamená v jednom štáte, ktorý sa už začína nazývať Rakúsko-Uhorsko, aj o tom budú veľké debaty, ako sa ten štát bude volať, vzniknú vlastne dva de facto samostatné útvary, ktoré budú spájať štyri veci. Takže najskôr k tomu, čo mali spoločné, toho je oveľa menej. Spoločná bola postava panovníka, v Uhorsku sa volal král, v Rakúsku sa volal cisár. Potom tu boli tri ministerstva. Ministerstvo financií, takže celé Rakúsko-Uhorsko bol jeden ekonomický priestor, platila tu jedna mena. A druhá vec je ministerstvo obrany, alebo teda vojny. To bola vec, na ktorú by sa aj mohli dohodnúť, že by boli dve, ale na tomto si zase nárokoval cisár, že on chce mať jednu armádu, aby tam bol jeden veliaci jazyk a aby bola proste jedna unifikovaná armáda. A tretí bod, to je celkom logické, to bolo ministerstvo zahraničia. Keby boli dve zahraničné politiky, tak to nie je jeden štát. Môžeme si to prirovnať niečomu, čo poznáme, napríklad Československo alebo nejaká forma federácie, ja neviem, ako napríklad Spojené štáty americké? Niečo podobné asi dnes neexistuje, pretože Rakúsko aj Uhorsko, teda obe tie časti tej monarchie, mali všetko ostatné rozdielne. To znamená, mali vlastného predsedu vlády, mali vlastnú vládu, mali vlastný dvojkomorový parlament a existovali vlastné zákony, absolútne odlišné navzájom. Takéto niečo napríklad Spojených štátov amerických ako existuje čiastočne, ale sú tam tie federálne zákony, ktoré platia všeobecne. Takže ja
Ja si nemyslím, že dnes niečo podobné existuje. No a teda pomohlo to vyrovnaniu vzťahov medzi Uhorskom a Rakúskom? Viac menej áno, a na druhej strane môžeme povedať, že to Rakúsko-Uhorsko bude prakticky v permanentnej kríze. Čiastočne k upokojeniu došlo, ale otvorili sa nové problémy. Čiže čo boli také najväčšie problémy monarchie? Poďme si ju trošku predstaviť. Už sme teda po roku 1867, je tam jeden panovník, neviem, rešpektujú ho maďarskí vodcovia, maďarskí lídri? To je asi zásadná otázka. Naozaj pre Maďarov alebo pre Uhorsko bola kľúčová nejaká taká pozícia panovník versus Uhorsko. Môžeme to tak rozdeliť zhruba 20 rokov, čiže 70. a 80. roky sú pomerne kľudnou etapou a etapou také spolupráce, by som povedal, Maďarov a cisára, respektíve kráľa. Veľmi dbali, aby ho nazývali kráľom. A neskôr okolo roku 1905 sa uhorsko-cisárske alebo uhorsko-kráľovské vzťahy nachádzajú v obrovskej kríze. Vyhrá koalícia, ktorá odmieta spolupracovať s Viedňou a napokon sa toto proste prekoná, ale opakujem, to Uhorsko sa bude pomerne dosť vyhraňovať a bude to dosť riešiť. To postoj ku kráľovi. Pretože nebol Maďar. Rozhodne, že nebol Maďar, bol považovaný za Habsburga, čo teda bolo v poriadku, ale bol považovaný za cudzinca. A naopak teda jeho manželka Sisi bola naopak v Uhorsku veľmi populárna. Sisi si obľúbila práve tú uhorskú časť a teda povrávajú sa ešte také povery, že mala pletky s Juliusom Andrášim. 30. september 1868, denník Ferenca Bečkeja, komorníka kniežaťa Ďulu Andrášiho. Dnes si chcem starostlivo zaznamenať, čo všetko som sa podozvedal od služobníctva našej najjasnejšej cisárovnej Eržébet, zvanej Sisi. Bolo to pred pol rokom, čo nechal knieža Andráši z pivnice z ničoho nič priniesť najlepšie víno a hodoval do skorého rána. Dostal predtým list, ktorý si prečítal a ihneď spálil. Potom bol však náramne veselý. Došlo mi to až o niekoľko dní, keď som sa dozvedel, že sa v Budíne narodila princezná Mária Valéria Habsburská, štvrté dieťa nášho najjasnejšieho panovníka Ferenca Jozefa, teda Františka Jozefa a jeho nádhernej manželky cisárovnej Alžbety. Jej výsosť pred pôrodom, ale i po ňom nezriedka trpela zdravotnými problémami. Jaj, vždy, keď sa jej priťažilo, sa vydávala na zdravotné cesty, často bez starších detí a ostatných členov cisárskej rodiny. Jej kroky zvyčajne viedli do Stredomoria, ale ešte častejšie zamierila k nám do Uhorska. Pre jej potreby bola zostrojená špeciálna vlaková súprava, kde je okrem iného aj vagón s telocvičňou, kúpeľňa a ubytovanie pre personál. Často preváža niekoľko jazdeckých koní. V Maďarsku sa jej zdá voľnejšie, preto je tam rada, tvrdil na istom budínskom bále jej učiteľ maďarčiny dr. Falk, ktorý ju podrobne zasvedcuje do modernej literatúry a učí ju aj porozumieť ohnivej maďarskej duši. Cisárovna má veľké nadanie na jazyky, maďarčinu ovláda už takmer bez prízvuku a dokonca sa obklopila maďarskými dvornými dámami. Miluje Budapešť a Uhorsko veru miluje ju. Uznáva tiež uhorské kone, je výbornou jazdkyňou, dokonca zvláda aj jazdu s prvkami akrobacie. Iba raz som ju videl výsi na koni, ale ištenem, to teda bolo vidieť na prvý pohľad, že v sedle sedela s radosťou a umom. Vyzná sa dokonca do odborných záležitostí ohľadom chovu koní. Kone, rovnako ako psi, sú veľkou vášňou cisárovnej. Svoje psy vraj dokonca venčí osobne. Tieto prechádzky vraj patria k režimu udržania si štíhlej línie. Cisárovna dokonca nemá vo svojich komnatách stoličky. Neustále je na nohách a v pohybe. Rada pláva, šermuje a okrem športu jej takmer celý deň zaberá starostlivosť o zovňajšok. Sisi, ako cisárovnú s obľubou nazýva ľud, si až priveľmi starostlivo stráži váhu. Žebraj sa váži trikrát denne a jej hmotnosť sa nikdy neprehúpla cez 55 kg. Jedáva len ovocie, pije šťavu zo súrového mesa, mlieko a pred náročnými poľovačkami aj víno a silnú výživnú polievku. To by som ja veru nemohol. Bez sumčieho perkeltu s tvarohovými haluškami si veru neviem predstaviť žiť. A kto vie, či vôbec niekedy jedla také finom šomloj halušky. Jej veličenstvo za svoju najväčšiu pýchu považuje svoje krásne a husté hnedé vlasy. Jej komorná sa na návšteve Uhorska nechala počuť, že rozpletené siahajú až pod kolená. Keď jej veličenstvu osobná kaderníčka Franciska Fanny Fejfalíková každé popoludne vlasy prečeše, musí jej vyčesané vlasy predkladať na striebornom podnose.
každý vypadnutý vlas dokáže cisárovnu náramne rozčuliť. Kaďarníčka už presne pozná jej rituály a dokonca aj recept na špeciálny šampón, ktorý veličenstvo používa. Dvakrát do mesiaca sa pripravuje zmes 30 žltkov a francovky. Nanáša sa štetcom na vlasy a potom hodinu pôsobí. Potom sa vlasy umýjú teplou vodou a opláchnú sa vývarom zo šupiek vlašských orechov. Po umytí chodí cisárovna sem a tam, kým vlasy neuschnú. I cisárske veličenstvo je veru nepochybne zaujímavá a uchvatná dáma. Nech ju náš pán ochraňuje. História šlachtických rodov Uhorska na Zlatých Dukátoch. Andrášievci pochádzali zo Sedmohradska, ale za vojenskú službu získali do držby hrad Krásna Hôrka. Pálfiovci verne podporovali Habsburský trón až do zániku Rakúska-Uhorska. A rozsiahle pozemky Esterházievcov predstavovali dôležitú vojenskú záštitu proti Turkom. Predstavujeme limitovanú dukátovú sériu Českej mincovne. Andrášievci na zlatom dukáte, Pálfiovci na zlatom dvojdukáte, Esterházievci na zlatom 5 dukáte a Turzovci v zlatej razbe s hmotnosťou 10 dukátov. Nájdeš v predajniach a e-shope Českej mincovne. Česká mincovňa SK. Uhorský král František Jozef, možno by bol tak trošku na mieste teraz povedať niečo o ňom. Posadil sa na trón už ako 18-ročný. Okrem toho teda, že bol rakúskym cisárom a tzv. Apoštolským kráľom Uhorska, tak bol aj kráľom Čiech, Dalmácie, Chorvátska, Slavonska, Haliče, Volíne, Ilírie. Požíval aj titul kráľ Jeruzalema, to bolo dedičstvo zo starších čias. Bol rakúsky arcivojvoda, toskánsky a krakovský veľkovojvoda, vojvoda lotrinský, salzburský, štajerský, korutánsky, bukovínsky a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A naozaj to som povedal len malú časť z tých titulov, ktorými sa pyšnil. Napriek tomu, že by nemal v takomto štáte toľko zasahovať, snažil sa zasahovať do vnútornej politiky. Najväčšie hobby jeho bola armáda. A z hľadiska nejaké osobnosti o sebe hovoril, že bol najvyšším úradníkom ríše. Uh-huh. Strašne miloval papierovanie, mal vlastne veľký systém vo svojom dni. V podstate dosť veľa trpel v živote. V tom osobnom živote stratí jednu dcéru, stratí najstaršieho syna, stratí manželku a napokon teraz stratí aj, čo to bude jeho synovec, nástupca trónu, takže za svoj dlhý život bude osobne strácať aj územne, aj na politickom význame. Hej. Takže z môjho pohľadu dosť nešťastná postava. Podľa všetkých tých titulov, ktoré si vymenoval cisárovi, sa dá povedať, že tá monarchia, ten duálny štát, teda, boli naozaj veľmi rozmanité, až tak nespolupracujúco rozmanité, že naozaj tam boli národy rôznorodé, tak ako to spolu fungovalo? No, to bol veľký problém. Po roku 1867 žilo v monarchii 11 národov a národností a ďalšie menšie, ktoré sa dnes už síce uznávajú ako za národnosti, ako napríklad Rusíni, hej, ale vo svojej dobe to bolo niečo špecifické. Pre informáciu, v Rakúsku žilo 35% Nemcov. Čiže nie väčšina. Absolútne nie väčšina, hej. Potom tam bolo 23% Čechov, 12% Poliakov a tak ďalej. To Rakúsko siahlo na Balkán. Súčasťou toho boli Slovinci, súčasťou toho boli dnešní Ukrajinci a Taliani v časti, ktorá sa volá Južné Tyrolsko. Takže dosť nehomogénna časť, aj etnický, aj, keby som povedal, geografický. V tej uhorskej časti žilo, ak rátame teda Chorvátov, tak iba 48% Maďarov, takže zase nie väčšina. A okrem nich tam žili samozrejme Slováci, Rumuni, Srbi, Chorváti. Ty si mi to ešte tak veľmi pekne povedal, že celá tá monarchia bol taký geografický nezmysel, že skôr to bolo, čo Habsburgovci vyženili a vybojovali. Často tie národy nespájali nejaké že spoločné tradície, kultúra a tak ďalej, podľa čoho by sa mali štáty oddelovať, dajme tomu hranicami. A ja ešte k tomu dodám, že to nebolo ani nábožensky rovnaké. No, ideme sa teraz povedať viac o teda ekonomickom stave monarchie. Dá sa podľa mňa zhodnotiť to, že Rakúsko bolo oveľa silnejšie ako Uhorsko? Tak to bolo dedičstvo predošlých čias, kedy napríklad české krajiny a Rakúsko boli podstatne ekonomicky, aby som povedal, priemyselne vyspelejšie ako Uhorsko. Uhorsko bolo viac menej agrárne, to znamená, že viac sa tam pestovalo, vyvážalo napríklad obilie do tej západnej časti a kľudne môžem povedať, že teda je to dedičstvo od Márie Terezie, takto.
Zase výhodou bol ten jednotný ekonomický priestor, platila jedna mena od Čieha až po teda Ukrajinu, dnešnú by som povedal. Ako sa volala tá mena? Gulden alebo forint, závisí od toho, že v ktorej časti. Toto bolo vlastne veľmi dobré, môžeme to kľudne prirovnať k euru, že vlastne v takom veľkom ekonomickom priestore platila jedna mena. Na druhej strane zase bolo treba vyriešiť rozpočet krajiny, tak bolo potrebné sa dohodnúť. Existovalo tzv. Hospodárske vyrovnanie. Inak povedané, koľko percent bude vlastne prispievať Uhorsko a koľko percent Rakúsko do spoločného rozpočtu. Keďže Rakúsko bolo podstatne vyspelejšie, tak na začiatku prispievalo 70% a Uhorsko iba 30%. Každý 10 rokov sa to malo prehodnocovať a malo byť podpísané akési nové hospodárske vyrovnanie a malo sa to teda navýšiť na 50-50, úplne logicky. Musím dodať však, že krátko pred prvou svetovou vojnou, čiže krátko pred rozpadom Rakúska a Uhorska, to bolo iba 36%, čo dosialo Uhorsko podiel na tom rozpočte, takže veľký skok to nebol. Ďalšia taká časť zaujímavá je, že ako si žili bežní ľudia, alebo šľachta, ako vôbec vyzerala tá spoločnosť v Rakúsku-Uhorsku? Na čele stalo nejakých 21 rodov, ktoré sa mohli ženičiť a vydávať s habsburskou rodinou, to znamená, že... A to sa bavíme o celom Rakúsku-Uhorsku, hej? Nie iba, to sa bavíme komplet. Iba v Rakúsku, ok, všade. To sa bavíme komplet. Mali obrovské pozemky a naozaj si veľmi bazírovali na nejakej cti, na nejakej izolovanosti. Stretávali sa v 19. storočí, alebo v tom Rakúsku-Uhorsku bolo veľmi populárne návšteva kasína. Teraz nemyslím, že išli hazard tam hrať, alebo to skôr miesto, kde sa stretávali. Veľmi často organizovali bály, tam navzájom vlastne si vyhľadávali partnerov, takže držali vyslovene spolu. No a ešte v kaviarne sa stretávali, že? Kaviarne boli vlastne vyhradené vyslovene pre strednú vrstvu. Aby sme sa to trošku vedeli predstaviť, tak to sú rentieri, lekári, advokáti, kňazi, učitelia. Nie však nejakí kvalifikovaní remeselníci, ktorých by sme dneska zaradili do tej strednej vrstvy. Čiže bola to taká inteligencia, by som povedal. Zaujímavé, mali rôzne oslovenia. Napríklad vážený pán, dôstojný pán, milostivý pán a potom vaša excelencia. A vaša excelencia, to už tak smrdí niečím takým, že to už je šlachtic, ale nie, to bol ešte vlastne stále príslušník nejakého úradu, povedzme nejaký sudca a tak ďalej. A si veľmi na tom bazírovali, aby každý bol nazvaný správne. Tá kaviarenská móda, tak to je vec, ktorá veľmi úzko súvisí. Keď povieš kaviareň, tak určite si predstavíš nejakú viedenskú. Uh-huh. A paradoxne, kaviarne existovali už 100 rokov pred v Pešti, prevzali tú kultúru pitia kávy od Turkov a boli stovky kaviarní v oboch mestách, či už to bolo Budapešti alebo vo Viedním. A nepila sa tam len káva, čítali sa tam noviny, diskutovalo sa tam, fajčilo sa tam a naozaj niektorí ľudia tam prežili celý deň svoj. Mali ste poslíkov alebo nejakých sluhov, ktorí vám posielali správy na poštu a v podstate ste tam vedeli krásne uradovať. Zrodil sa aj bulvár zhruba okolo roku 1900. Zrazu proste si predstavujú tých mladých chlapcov, tých kamelotov, ktorí vykrikujú, že zabili cisárovnu a podobne, také tie bulvárne správy. Tak to boli akože stovky novín, ktoré v tom čase dominovali tomu informačnému spektru. A nadhodil sa mi celkom na taký dramatický príbeh, o ktorom si ideme trochu povedať, a to je príbeh syna Sisi a Františka Jozefa, najstaršieho syna Rudolfa. 10. september 1898, denník grófky Márie Ferenc, dvornej dámy cisárovnej Alžbety. Bude to síce dlhšie rozprávanie, ale bez toho, aby som ho vypovedala celé, to nebude mať zmysel a mne sa neuľaví, ako to moja duša potrebuje. Všetko to nešťastie sa začalo smrťou korunného princa Rudolfa ešte v roku 1889. Rudolf bol bystrý, vzdelaný, stalo sa však, že ho zaujali revolučné myšlienky. Z politických dôvodov ho teda ako 23-ročného oženili s 18-ročnou belgickou princeznou Štefániou. Nebola príliš pekná ani múdra a Rudolf ju nemal rád. Hľadal teda útechu v cudzích posteliach. Manželka to odhalila a ich vzťah sa rúcal. Najvyššie sa u neho začala prejavovať chorľavosť. Hovorilo sa, že trpel mozgovou paralýzou, ale popravde by sa našli aj takí, čo by tvrdili, že to bola kvapavka, ktorou neskôr nakazil aj manželku. Denne mal vo zvyku piť do 3. ráno šampanské zmiešané s koňakom a potom vstávať len po 3 hodinách spánku. Bol závislý na morfiu. Často hovoril o smrti. Keď sa zoznámil s barónkou Máriou Vecerovou, vznikol z toho vášnivý ľúbostný vzťah. Barónka otehotnela, hoci Rudolf nebol rozvedený s princeznou Štefániou. Ako dnes už dejiny vedia, vzťah sa skončil tragicky. Milencov našli mŕtvych v zakrvavenej posteli v zámočku Majerling.
Barunka bola zastrelená z revolveru, následník trónu s roztrieštenou lebkou. Ako presne sa ich životy skončili, sa asi nikdy nedozvieme. No to bol len začiatok konca cisárovnej Alžbety. Po Rudolfovej smrti stále viac podliehala depresiám. Stiahla sa do ústrania a neobliekala si nič iné ako čierne šaty. Rozdala takmer všetky svoje šperky, avšak stále veľa cestovala. 9. septembra sme sa vydali na návštevu blízkej priateľky, barónky Julie Rothschildovej, na zámok Pregny. Nasledujúci deň, 10. september, sa stal v prístave Ženevského jazera, mojej drahej priateľke a cisárovnej, osudným. Chystali sme sa nastúpiť na loď, keď sa k nám zrazu prihnal akýsi muž. Podvedome som urobila krok vpred, aby som pred ním cisárovnu kryla. Muž zrazu urobil pohyb, ako by zakopol, vyrazil dopredu a v tom istom okamihu aj pesťou proti cisárovnej. Ako zasiahnutá bleskom sa bez hlesu zvrátila dozadu a ja som sa so zúfalým výkrikom sklonila k nej. Bola pri plnom vedomí. Podoprela som ju, pomaly vstala. Oči sa jej leskli, mala zčervenanú tvár, vrkoče uvoľnené pádom jej vysali z hlavy. I tak bola nevýslovne krásna a majestátna. Medzitým sa odvšadiaľ zbehli ľudia, zdesení brutálnym útokom a vypitovali sa, či je v poriadku. A ona srdečne a vľudne každému ďakovala v jeho jazyku. Posťažovala sa, že ju trochu bolí na prsiach, ale kráčali sme ďalej. Lodný mostík ešte prešla ľahkým krokom, sotva však vstúpila na loď, urobilo sa jej mdlo. S pomocou dvoch mužov sme ju odniesli na palubu a dala som priniesť vodu a kolínsku a ihneď som začala s oživovaním. Roztrihla som jej šnurovačku. Zastrčila medzi zuby kúsok cukru namočený v éteri a prešla mnou iskra nádeje, keď som začula, že do nej raz či dvakrát zahryzla. Pomaly otvorila oči, chvíľu sa zmetene rozhliadala a potom sa posadila. Vyzerala veľmi vyčerpane. Smutne blúdila okolo zastretým pohľadom. Po chvíli jej oči spočinuli na mne, aby sa mi tak navždy vrili do duše. Čo sa to len so mnou stalo? To boli jej posledné slová. Potom v bezvedomí klesla na lavicu. Keď som roztrhla hodvábny životík, uzrela som tmavú škvrnu veľkosti mince. Odhrnula som košielku a objavila som malú trojuholníkovú ránku, na ktorej bola kvapka zaschnutej krvi. Atentátnik cisárovnú prebodol dýkou alebo niečím podobným. Obe časti, aj Uhorsko a Rakúsko, sa tvárili, že sú liberálne, tak v skutočnosti tam vládla vysoká šlachta a veľkopodnikateľi a tak ďalej. Môžeme si taký menší príklad dať, ako sa volilo v Uhorsku. Bol volebný zákon zadefinovaný, že nemohli voliť ženy, nemohli voliť osoby do 20 rokov, policajti, vojaci. Celkovo to bolo iba 6% obyvateľstva. Voľby v Uhorsku boli legendárne, pretože, ale v takom negatívnom zmysle, častokrát boli kandidáti hlavne teda nemaďarských národností vlastne prenasledovaný v zmysle, že boli schopní preusporiadať volebný okrsok krátko pred voľbami tak, aby ten nemaďarský kandidát nevyhral. Legendárne boli kortešačky, to znamená rozdávanie guláša, piva, to je dedičstvo do dnešných čias. Mm-hmm. Voľby boli verejné, to znamená, že človek musel prísť pred nejakú komisiu a povedať, koho volí. No tak to si myslím, že nemá s demokraciou absolútne nič spoločné. Mm-hmm. Takže pre porovnanie, v rakúskej časti monarchie od roku 1907 vlastne platilo všeobecné volebné právo. Dvo veľký rozdiel. Ten rozdiel medzi spoločnosťou v jednej časti monarchie a druhej časti sa ešte rozširoval? Prehubovala že sa ešte vzdialovali viacej áno, tie národy? Áno. Treba povedať, že najmä po tejto stránke nejaký slobod alebo po stránke nejakej politiky rozhodne bola tá situácia v Rakúsku lepšia. Aj samozrejme z hľadiska nejaké národnostné politiky, lebo v Uhorsku platilo vlastne pravidlo, že štát sa rovná národ. Áno. To znamená. Môžeme si tak naznačiť vlastne situáciu na Slovensku, ale o tom sme sa dohodli, že spravíme samostatný diel, lebo tam samozrejme máme čo rozoberať, ale teda bola zakázaná matica, opozícia bola vyhnaná z krajiny. To bol taký ten príklad, že vlastne maďarčina bola povinná na školách, slovenské deti presídlovali do maďarsky hovoriaceho prostredia a tak ďalej, čiže situácia pre jednotlivé národnosti vnútri monarchie
hlavne na tej uhorskej strane nebola vôbec dobrá. A teda dá sa podľa mňa povedať, že aj kvôli tým obrovským rozdielom na jednej druhej strane medzi národmi, medzi náboženstvami, medzi jazykmi a tak ďalej, nakoniec Rakúsko-Uhorsko skončilo. Tak hlavným teda momentom, prečo skončí, bude prvá svetová vojna. Naozaj ako Rakúsko-Uhorsko ako spojenec Nemecka vojnu vlastne prehrá. No a naopak práve tie národnosti, čiže v prvom rade Česi a Slováci, potom samozrejme ďalšie, budú na strane dohody, čiže na strane víťazov, a 28. októbra bude vyhlásená Československá republika, tým pádom je to vlastne, to je koniec Rakúsko-Uhorskej monarchie. Ale vtedy už nebol vo vedení František Jozef. František Jozef zomrel v roku 1916, to už sa dostal na trón vlastne jeho, tiež to bol synovec Karol, ešte tragickejšia postava ako on a o dosť slabšia osobnosť by som si dovolil tvrdiť. A mňa celkom ešte teda zaujíma aj podľa toho, čo som ja hovoril, koniec Habsburgovcov ako rodu, ktorý vládol obrovskému priestoru stovky rokov. Oni samozrejme budú mať tých nástupníckych štátoch viac menej zakázané nejakým spôsobom pôsobiť a stratia tituly a podobne, ale oni ako rodina vlastne fungujú dodnes samozrejme. Habsburgovci majú dodnes ešte asi 100 členov, teda šlachtické tituly už nemôžu používať, ale ten rod vlastne nevymrel. Podcast Tak bolo ti exkluzívne prináša Česká mincovňa. Česká mincovňa SK. Poďme sa ešte popkultúrne odkazy ako vždycky na záver, teda kde by sa posluchači, posluchačky mohli tak priblížiť tomuto obdobiu, kde by si to mohli prečítať a vnímať, že ako to vtedy vyzeralo. Musím spomenúť v prvom rade asi najlepšieho slovenského historika momentálne Romana Holeca, alebo teda profesora Holeca, ktorý vlastne sa venuje tomuto obdobiu a on má niekoľko vecí, čo sa týka Habsburgovcov, či už napríklad poslední Habsburgovci a Slovensko, alebo teraz má vlastne Habsburgovci a Bratislava. Okrem toho má viacero textov, ktoré sa zaoberajú Habsburgovcami, ktoré sa zaoberajú vlastne tou situáciou v monarchii a samozrejme tými slovenskými vecami. Je dôležité. Idem na filmy. No tak samozrejme, nemôžeme sa nedostaviť pri trilógii Sisi, ktorý je značne zromantizovaný. Je tam teda hviezda Romy Schneider, ale na základe historických faktov, hej? Niečo určite, ale teda jasné, že toto je ten dôvod, prečo všetci Sisi milujú a hlavne teda Vianoce a akékoľvek sviatky nemôžu byť bez tohto filmu, ale teda ja si myslím, že z historického hľadiska to nie je až tak veľmi presné. Existuje samozrejme niekoľko ďalších verzií, napríklad z roku 2009 seriál Sisi, je to taká telenovela miniséria z Talianska. Celkom zaujímavý dokumentárny seriál má History Channel The Habsburg Empire. No a čo ja som si nikdy neuvedomila, tak film Iluzionista je z tohto obdobia a priestoru, to je taký hollywoodský film, sa dá povedať. A o synovi Rudolfovi a o jeho avantúrkach je tiež film Meierling. To je vlastne to miesto, kde spáchal samovraždu, že? Áno, áno. V Bratislave volá sa to, že múzeum obchodu a páni spravili fantastickú vec. Oni zrekonštruovali vlastne pivovár z Rakúska-Uhorska. Je tam autentická, ja to nazvem krčma, ale nie je to krčma, je to pohostinstvo, kde to proste je do bodky zrekonštruovaný priestor 19. storočia. Vyzerá to fantasticky, robia si vlastné pivo a vyhrávajú s tým súťaže a tak ďalej, ale proste keď má človek šťastie dostať sa tam, tak tá atmosféra toho 19. storočia a nie, síce to nie je klasická kaviareň, ale teda je to super, hej. To bolo historika, kde je písar Juraj Jeleň, ďaka. Nie, za čo? Moje meno je Kristýna Paholi-Gamárová a tento podcast s nami pripravuje Dominika Pišťanská. Teda dnes všetko, počujeme sa opäť čoskoro. Keby tušil, že jeho vysnívaná India je v skutočnosti trikrát ďalej, ako predpokladal, nikdy by neprebádaným západným smerom nevyplával. Vtedajšie lode by neuviezli dostatok zásob a všetci jeho námorníci by zomreli. 12. októbra 1492 však Krištof Kolumbus dorazil k neznámemu ostrovu, čo ho utvrdilo v presvedčení, že jeho výpočty sú správne. Predpokladal, že dosiahol východný breh Indie. Vyhraj na Instagrame podcastu Tak bolo striebornú mincu Objavenie Ameriky Krištof Kolumbus v hodnote 76 eur. Otázka znie, za koľko sa predával jeden potkan medzi zúboženou posádkou na lodi Fernanda Magalienša. Zapojiť sa môžeš do 5. septembra. Cenu do súťaže venovala Česká mincovňa. Prekvap originálnym darčekom z e-shopu Česká mincovňa SK. ZAPO. Zábava v podcastovách.